ktoré šaty pristanú 90% žien? Tieto šatočky, tento model, tento strih krásne sedí ženám, dámam od veľkosti 36 po 50, do obvodu hrude 120. Potom ďalší model je tento, keď myslíme na leto. A samozrejme aj tie šaty, čo som bola prekvapená, čo mám na sebe, takéto oblečie je plnšia žena. Tak si všimnite, tu je ten pás a keby mala aj brúško, samozrejme tie šaty sú väčšie, všetko sa schová a tie šaty sú zoštihľujúce. Alebo aj tieto, hej, tieto s krajkou, to je takisto. Zoštihľujú, všetko schovajú, čo majú schovať. Tak teraz myslím hlavne na tie ženy, čo chcú niečo schovať. Dievčatá, teším sa na vašu návštevu tu v predajničkách. Keď je žena vysoká, nižšia, tak nie všetko jej pasuje. Tak samozrejme musíme ísť kus po kuse po modeli a vyberať vám na vašu postavičku. My to veľmi radi robíme, nás to baví, tak prídite sem do našej predajne na Predmestku alebo na Botovu v Žiline 0903 550 720. Čakám na váš telefonát.